Takže čaute ľudia, s vami je Vlado a teraz ideme hrať Johnny Trigger. To je strieľačka. No a nie je to tak ľahké, ale teraz neviem či tak. Neviem teraz. No, to som hovoril. No a teraz ideme hrať toto. Čo je support? Som klikol a čo? Jaj, ja viem čo to je. Ne. My chceme hrať. Nie, ja nechcem končiť hru. No. Johnny Trigger. No loading, rýchlo. Dobre, to už skoro máme. Dobre, 98%. No. No tak teraz budeme čakať do zajtra, ne? Dúfam, že... No, konečne. Teraz ideme... Teraz ideme hrať top play. Neviem, čo to je. A ja neviem, čo mám robiť, čo? Haló? Dobre, už chápem. Next. No? Nope. No, tá Soskina. Lebo. Soske lebo. Se lebo. Yes. Yes, headshot. Okay. No. Ne. Som prehral, restart. Nope. Headshot. Ne. Yes. Ne. Yes. Čo, jaký fajlet? Prečo? Mňa už štve to tá hra. Rýchlo, zapínaj sa. Tap to start, čo? Dúfam, že teraz to dám. Yes. Nie! Yes, konečne. Yes. Next. Dáme next. Čo som chcel vlastne. Prepáčte, že mi to seká, to mám taký zlý mobil, pevný 8, tak mám zlý mobil, ale to si nemyslíš vážne. Čo? To ten... Máš dve normálne to tá hra. Dobre, tak idem ešte raz. Čo? Ja som mu dal.
ste to videli. Som ho dal. Ešte jeden pokus a dáme skip level za peněží. Takže za peněží. Tak a teraz to musím dať. Yes, dali sme to, yes. Next. No, zapínaj sa. Wow. Dobre, takto play. Takto. Nie! Už len posledný krát a dám skip level. Tak keď teraz toto nedám, tak dám skip level. Ja si nepôjde reklama, ale mám to, jak furt prejde len 1 minúta, takže tak, už to išlo, ale neviem, prečo sa mi reštartovala hra, ale okej. Som za čo klikol, neviem. Ale aj tak ideme ešte raz. To na mne hello, no thanks. Tap to play, dáme, okej, tak a ideme. Teraz to musím dať. Lebo teraz keď nedám, please, yes, ne, yes, ne, yes. Drama. Everybody say me drama. Trošku seká, prepačte. Viete, aký mám mobil? Nie! Ja to neviem hrať, jak som bol malý, to som to vedel, jak nič. Ideme ešte raz. To nič, my sme chlapi, my sa nezdávame. Yes, a ešte aj to nám spomaluje. Prečo my sme takí dám skip level. Pôjde nám reklama, či... No, jak som hovoril teraz. Je nám reklama a vám to prejde ako full. Tak a už to je. Tak ideme. Dúfam, že mi to nereštartuje. OK. Počkáme trošičku. Prepáčte, no dobre, už to je a sme druhý level. Chcel som vám povedať, že prepáčte, že tak dlho čakám, to nie je... To si robíš srandu? Toto bol boss, hej. A on ešte žije. Yes. Yes, headshot. On ešte žije. Čo? Jak? A please. Yes, headshot. To mal zomrieť. Však to je headshot. Mori, čo? Čo za podvádzanie? Ja to nedám. Však to je čisto... Čo? Haló? Raid! Počkej, čo? Raid? Čo je raid? Dám križík. Hotovo. Claim. Joj! Sorry. Teraz
Zase reklama a vám to jak furt prejde, len sekunda. Čakajte. Tak a už to je. Musíme zase počkať. Prepačte, že toľko čakám. Dobre, aj to nám nedišlo. To je dobré. Dobre. Yes. Yes. Som pero mori. Jaj. Mám normálne PRO. To sa mi zdá, že to som nedal, ale okej. Aj tak dobre. Dobre, dáme next. Ja chcem ísť ďalej. Joj. No. Duraburida suba. Jablibali samediwara. Tak. Yes! Jak som dal? Však to som nedal, ne? Nie! Yes! Nie, dáme restart, to nič. Stáva sa, mori, stáva sa. Jaju. Prepačte, vám som povedal, mori, ja mám darevenú hlavu. Prepačte. Jaj. Teda nie vám som povedal. Ale v hre. Haló? To čo je? Reklama? Čo to je? Netuším. Ale aj tak, kamoši, už musím končiť. Jak vidíte, mám 1%, takže čau a daj odber a like. Čaute. Čaute.